ich tam veľa chlapci, tak dávajte bacha. OK. Keď budete pod vodou, nemôžete používať vysielačku, OK? Takže myslíte na to. Uli, No. keď budete na pozícii, potom tam zastav, ale nezabudni preplávať to tam, OK? Človy si nechávajú. Jasný. Lehce doleva. Ještě kousek. My sme na pozícii, čakám na vaše potvrdenie pozície. Jo, my jsme na pozici, vystupujeme za ždunu. Tiež vystupujeme, pozrite sa potom. Chlapci, dvakrát Včko smažte. Dvakrát Včko, keď chcete vyskočiť. Normálne Včko. Jo, rozumíme, plavem na místa. Tiež? Takže pod vodou to nefunguje, no. Mně to normálně snad fungovalo? Aj mne, Haló, dokonca tiež mi to ide. haló. Vidím kontakt Haló. medzi nami na pláži. Vieš mi určiť pozíciu bližšie? 3-4-0. Mám vizuál. Doplaveme chalani na 20 a skúsime ich engagenúť. OK. Matíku, kam plaveš, prosím tě? Máš špatný kurz, Jo, musíš Matíku doprava. byl za náma, no. Koukej na mapu. Roman a Cazer, držte sa pod vodou, aby nás nelokalizovali. Ještě trošku doleva. Ty vole, tady jsou ryby. Som na suši. Som na suši. Jo. Po našej ľavej strane je ten kontakt. Nájdete si dobrú pozíciu. Budeme robiť engage. No to sa rozjasnilo, že už nepotrebujeme nočáky. Prísahám Bohu. Jo, no, rozjasnilo se. My jsme taky na pobřeží. Výborne. Zajistite si to tam Akorát- boli, či máte nejaký vizuál? Nemáme žádný vizuál, budeme muset počkat na Batíka. OK. Ja som ready na strelbu, Roman, Cazer. Sekundu.
Už aj ja. Saze, ready? Dobre, pálime. Neutralizovaný. Mám robota. Stiahneme chalani k tomu domu na 70. Huli, zaznačím ti miesto, kde sa stretneme, OK, na mape. Rozumiem. Domy čisté. Rozumiem. Huli, máš to zaznačené. Dobre chlapi, my sa môžeme dať do pohybu. Rozumíme, jdeme tam po cestě na ten bod, co si naznačil. Rozumiem. My ideme bearing 40. Bearing 40, znížená silueta, dávajte si bacha na akýkoľvek kontakt. A kontakt vedle nás. Kontakt vedľa Nemám nás. vizuál? Sťahujem ku vám. 15 metrov od nás. Za tým Mám domčekom. vizuál, áno. Počkajme, nech prejdú. Koľky sú asi, videli ste? Koľky sú? Ďalší ide. Traja asi. Pozerám, či ešte niekto správa nepríde. Dobre, poďme. Vidíte ho? Jeden na Áno, nás vidím kúka. toho napravo. Máte vizuál na ďalších, či nemáte? Aha, tu sú dvaja. Dobre, ja som ready páliť. Tak pálme. Môžeme? Máme. Ešte jeden by tu mal byť chalani, ešte jeden určite tu je. Za tým domom bude. Zadu, za domom. Mám ho. Pekná. Nice. Pekná kurva. A si ho Pekná. vystrelí do riti. Pokračujeme. Bearing 30. Treba takto pozerať, pekná robota. Hulinec, mali sme tu ďalší kontakt, ale ten je neutralizovaný. OK. Piče, s kličmi skurvenými. Už neblikám, že? Teraz blikáš. OK. Kontakt, smer 340. Dvaja. Mám vizuál? Traja. Vidím. Nájdete Nájdete si pozície. Mám na tom prvom namierené, viete na toho druhého, tretieho? Na treťom mám ja. Na prvom mám. Ja mám druhýho. Pálime. Neutralizovaný. Druhý ešte není. Ešte není, no. Čisté. Pekná chlapci, pekná. Postupujeme. Napravo od nás. Hlasy. Alebo pred nami respektíve. Na blízko kontakt, napravo. Držte si pozíciu. Na blízko! Taký jedna. No, Ty kokot. ja som začal strieľať, Ďalší. lebo... Ďalší mám naboje. Mám ho. Ešte jeden. Ešte jedného počujem. Nevidím ani kokot. Ani ja. Ale počuli ste ho, ne? Hele, my jako vůbec nic nevidíme, vole. Tady jsou 30 metrů od nás vojáci. A nevidíme je, ty vole. No hej, ja ich vidím dobre. Ja tiež vidím dobre.
Ale tam já mám takový problém, že furt slyším tu loď, takže já vás skoro vůbec neslyším, jako já nevím, jestli se mi to nějak buglo. To si muselo puknúť, no. Skús ju. Za nami kontakt, za nami. Traja Na muži. blízko. 4, som ready páliť. Poďme. Pálime. Ešte jeden bude v kríkoch hlavou, myslím. O, bacha zase na tom poli. Kontakt zľava, 310. Pálim. A co je s tím mám zkusit udělat? Despawni tú loď a znova spawni, keď tak palí. Idem na Ještě to. jednou. Co jsi říkal, Romane? To Palovi som vypal. No, despawnol som ich. Jako jestli mám zkusit odpojit a připojit? Všetci živí a zdraví? Máme na vás vizuál, sme pred vami. Jo, my vás vidíme. Teda spíš, Nejaká palba na vás vedená? od nás nalevo jsou asi vojáci 100 metrů. Vidím, mám vizuál. 3-2-0, po vašej lavici idú pozdĺž stromov. Potvrdzujem vizuál. Soldier, 100 meters, front. Hostile down. Enemy spotted. Man, 100 meters, front. Target's down. Vidí niekto niečo ešte? Ne, nemáme Poslal žádný Telegram. kontakt. Opakuj. Dobrý, Palo, už to mám v ceku. Super. Že vidím peknou piču. Máš vysiačku na 50-ke, Tomáš? Skontroluj Já si. podívám se, ale... Jo, nemám. Postupujeme kontakt. zase. Pred nami smer kontakt. na... 8. 20 metrov. Mám vizuál. Roman, nevidím. Idem sprava. OK, kopírujem ťa. Napřed mám týpek přímo na blízko. Vidím. Mám ho. Kontakt dole. Tak tomu jebe, ty kokot. Ale som mu dal flickshot, kámo. Postupujeme ďalej na smer rally pointu, ktorý je nás 345. Bacha na blízko. Tak to ste mi zachránili riť, chlapci, díky. Oni vyskakujú z tých kríkov. Huli, po ľavej strane máte kontakt, 320. 320 kontakt. Za tou líniou tých stromov, nevidíte ich teraz asi. Mierim tam laserom, neviem či vidíte. Pred nami kontakt, chlapi. 30. Nevidíme, jak míříš. Skúste to posunúť viacej dopredu. Budete ich mať po ľavej strane. Jo, už po nás střílí. Jo, vidím na blízko, Vidím, pálim. Tady nalevo od nás slyším. Naľavo od vás sú, áno. Pri vode, alebo čo to tam je. Áno, máte ich na ľavej strane ich máte. Jo, dobrý, je dole. Jich tam 5. Dobre, postupujeme smer, kde sa máme stretnúť. Za mnou. Jdeme k vám, asi je to tady Jo. čistý. No, zoskupíme sa. Kto tu ešte není? Ešte Peky. Ještě, ten tam někoho rube ještě. Jo, ten je tamhle. Takže nic nevidíš, vole. Jo. Já taky vidím píču, no. Ale ono, Hej, tak si dajte bez nočka, ty vole, však už to je. vypněte si ty noktovizory, ono už je docela vidět.
Ja No, napríklad bez... to Ja aj s tou stojí. noktovizou vidím strašne dobre. Ja vidím aj tak proste. Vy to no. nemáte takový jako rozmlžený, takový jako... Ja to mám také len trošilinku zrnité, ale tak ináč v No já pohode. to mám jako zrnitý jak debil, vole, když Ale koukám musím, na musím říct, televizi. že já jsem dělal Reconnect a je to o dost lepší po tom Reconnectu, jako tak jestli to taky nemáte nějaký bublí. Co já to mám zrnění, jak když nasypeš lepicím hromadu zrní, ty vole. Ja to mám práve, že fakt, že akože úplne normálne hrateľné. A to má Jo. tiež dobre, uvidíte na videu. No Je to hele, já když troška- to dám nastavení a video, tak to vidím taky dobře. Ale jak vyjedu zpátky, tak to mám úplně takový... Počkej, tak já vám to pošlu, jak to vypadá. No, Jo, nech no. to poznáme, lebo... V tom nastavení taky vidím dobře, vole. Já to vyfotím. Lebo akože keď mieríš, jasné, tá optika není robená na nočnú víziu. Tá ti má len dopomáhať k laseru, k miereniu. Ale ináč akože celkovo to vôbec nemám také To je katastrofálne. taký efekt proste. Cez mod. Alebo čo to je. Možno sa to dá vypnúť niekde v MCC. A dole. Kam vám to mám Skús to poslat? pozrieť, Roman. Na Facebook. Night Vision, je to tu, Ace. Aha, je to tu, Fox Scale, všetko sa dá nastaviť. Shutter Effect, to je ono. Či nie, to je oný Rolling Shutter Effect from Muzzle Je Splashes. to no, Tak, Fox hele. Scale a Noise Scale. Takhle to vypadá u mě, Mhm. prostě, třeba. Máte to tam Jo. ve skupině. Vieš? Vypol No, som. a teď Dal už to som. nevypadá Teraz je to takhle. už funkčné, teraz už je to Jo. dobré. Na Teď 1 je na to 0. dobrý. Tak Jo. No teraz, tak, teraz už môžeme dať späť tú noc poriadnu, si myslím. teraz to zvýhne. Počkej, To malo byť jak- OK. No teď je to úplně v pohodě, no. No Jak to zvýšil som noc. nastavíš? Teď je to dobrý. Nemusíš nič nastavovať, Batík. To Roman nastavil. Jo, takhle. Chlapi, dal Teď som si trošku, tam, teď dal si som- trošku přidal něco, dal ale. som to tretinu, no. Tretinu som tam dal. Slabú tretinu. No, ale teď jsou vidět jako docela dobře v obrysy, co je křoví a co je člověk, no, takže to je Ja dobrý. by Takže som... už je to hrateľné, dolnite sa vy, lebo ja to mám fakt akože pekné, Ja vy si to mám povedzte. tiež dobre, ja to robím kvôli ním, tak... No, jestli to, co jsem vám poslal, je to, co máte vy, Ne, nemáme to, to je bullshit. A ja si dám video já jsem nastavené. se do toho nemohl koukat, jako mě pálí oči z toho, ty vole. jo, hele, takhle je to v pohodě úplně. Tak je to dobré, je to hrateľné, hrateľné, všetci súhlasíte s tým, áno? Aha. Je to na 50%. Dobre? A vidím bílé. Dobre. zeleně. Zákol, vole. Si jo, Môžeme no. postupovať. Chlapi, Smer 60. Znížená silueta všetci. môžeme sa teraz Jo, všetci spolu. tak dolů a... Palo, No, to tvoje IR-ko svieti. je tam bugnuté, Svieti vidím ho, napravo, hej. no. Nastavte si potom kričanie, aby sme sa počuli. CTRL tabulátor, aby ste mali to kričanie. A AIčka nás Haló. nepočujú? Nepočujú, no. Haló. Halo, halo. Ale půjdem tady víc doleva. No držte si trošku tú lavu, roztiahnite sa, aby to bolo dobre. Niekto majte oči aj na šestku. Napravo kontakt, 140. Stiahnite na pravý hrot stiahnuť. Jdeme dopravo víc. Potvrdzujeme vizuál. Pálime? Zatiaľ je tam jeden, nikto iný, že? Mhm. Dobre, Roman, daj ho dole. Neutralizovaný. Dobre, sťahujeme späť do formácie. Huli, máte tú ľavú stranu. Jo. A vezmem to tady zadem za těma barákama, když tak. Huli, pozrite okolie tých barákov s Batíkom aj s Pekým, Jo, ktorý máte na 60. Rozumím. Roman a Cazer, poďte za mnou k tomu plotu na 70. Yes. vezmem to tady zadem, jakoby, za těma barákama. Propustíme ty baráky, když tak. To je kdo, ty vole, ty. Hele, neskočila ti teďko na monitoru červená čára. Kontakt 140. Hotovo, no. Potvrdzujem vizuál na 1.4.0. Dvaja vojaci, po ľavej strane jeho, na 1.3.8. Jo, vidím. A 1.4.1 je ďalší vojak. To isté 130 na streche domu. Jdeme dál. Držme pozíciu, počkáme, nech sa chalani k nám stiahnu. No Huli, stiahnite to k nám, máme tu početný vizuál. Jo, tak se vracíme k ním. Dobrý Batíku je mínus.
Hulinko, vizuál 130 na budove na balkóne hore. Ty pičo, hele. Blíž k nám vizuál 80, pozor, jsou blíž, jo? Na Potvrdzujem 80. vizuál. Dejci. Zajistite si pozíciu, nestrieľajte ešte. Treba ich všetkých spotnúť, aby sme mali na čo strieľať. Čiže potrebujem, aby ste mi potvrdili toho na 130 hore na balkóne. Ľavý horný balkón. Máte niekto na ňo? Na 90 jsou vedle nás 30 metrů. Jsou blíž. 90, vidím, potvrdzujem 90. Tak Huli, Batík a Peky, vy budete mať tých na blízko, čo sú na 90-ke. Ale ešte nestrieľajte, len si zaistíte pozície. Tazer, ja a Roman, my sa postaráme o týchto na našej 12. hodine, ktorí sa nachádzajú, čo tu aj pochodujú, aj čo sú hore na tých balkónoch, OK? Huli, keď budete mať pozície zaistené, daj mi vedieť a my budeme páliť tiež. Já jsou ready. A taky můžu. Jo, tak my jsme na pozicích. Dobre, pálime. Tak ty vole. To mi vole, ne. Má niekto nejaký vizuál ešte? Já nemám. Taky nevidím Ďakujem. nič. Nic. Dobre, všetci budeme ťahať na 90 k tomu plotu, OK? Stretneme sa pri tom plote, nalepte sa na ten plot. S tým, že Huliho tým bude mať ľavú stranu pokrytú, keby náhodou. Ok. Roman a Cazer, my máme pravú stranu. Tady za mnou, tady. Ale Fuli přímo za tebou, myslím si, že to je 80, je nahoře v tom okně, vidíš ho, pod tou lampou přímo. Svítím tam laser, vidíš ho, přímo na něj, Nevidím. pod tou lampou, přímo pod tou lampou, Nevím, jestli to je týpek. tady to. No, tak střílej, jestli k němu počkej. Chalani, mám kontakt. Roman, Cazer, bearing 140. Jeden je hore na balkóne, druhý je pod balkónom. Potvrdzujem na toho horného, toho spodného nevidím. Spodného mám vizuál. Cazer, máš vizuál na jedného z nich dvoch? Jo, toho nahoře. Dobre, tak pálime. Zneškodnený. Ešte dole je pod ním, ešte dole je pod ním. Neutralizovaný. Späť do formácie k tomu plotu. Jo, vidím ho, no. 6 hodina kontakt, 240 až 260. Početná pechota. Huli, otočte to. Zozadu nám idú, 240, 260. Hele, Za náma. No, já měl jsme kryt, jo, tak to bylo lepší. Pálime. Prebijem. Vypadá čistý. Ešte jeden tam beží, doprava. Ještě mám vizuál. Mám. Je tam. nalevo od nás jsou. Nalevo, potvrdzujem Na vizuál, 180. potvrdzujem vizuál. Pálime, ľavá strana, pálime. Roman Salzer nalepiť na plot. Kontakt v tomto objekte dvakrát. Dobre, teraz pôjdeme zase všetci v jednej formácii, pôjdeme v hadíku za mnou, s tým, že Roman bude so mnou pozerať. 15 metrov na rohu. Vidím. Minus. Roman bude so mnou pikovať vstupy, OK? OK. Ale Batíku, když jdeš poslední, tak čekuj za záda. Ideme do objektu. Poď Roman, poď. Dobrý, jdeme za ním. Na blízko! Majú na blízko! Dostal som do piče. Už ošetrím ťa. Z objektu, chalani, z objektu, bacha, z Dobrý, objektu. byl tady nahoře na zdi, už je mrtvý. Stále těch schodech napravo. Tazer, Peky, Huli, choďte do objektu. Pozrite objekt, vnútro objektu. Jo,
Jdeme. Levá strana čistá. Jo, jdem dovnitř. Si dobrý. Dobre. Máš nejaký morfiník? No sekundičku, nájsť ešte to Dobre. dokončím. Baráku nahoru do patra. Si dobrý, Pali. Barák hoře je Díky, čistý. díky. Batík, poď, sťahujeme do objektu. Ideme k vám, chlapi. Nahoře, tady vidím tenkrát. Mám kontakt přede mnou. Sťahujeme k tebe. Na stovce. Na střeše. Vidím, vole. Ještě je tam jeden pod ním. Dobrý, děkuji. Vole. Ještě je tam jeden. Minus. Přidává Roman napravo, pozor. Pobíhá na zezadu. Pobíhají na zezadu, jo, pozor, ten objekt. Běželi doprava minimálně 3. Táhnu to za nima, jo. Dobre, stiahneme na tú pravú stranu. Uli, Cazer, poďte doprava, ideme. Jo. Peky to obchádza okolo plotu. Bacha, byl tam Jarabáš na té cestě napravo. Kontakt na blízko. Dobre. Vyškodnený. Peky, jak to vyzerá? Dobrý, máme. Čakáme, dokým Peky dojde za nami. Přebiju a zastřelím ještě na střeše vojáka. Držte pozíciu. Dobrý, mám další 4. Vracím se. Dobre, sme tu všetci. Teraz pôjdeme všetci doprava. Zase v hadíku pôjdeme. Na 140 na ten dom sa nalepíme. S tým, že potrebujem, aby niekto schopný stále pozeral 6. hodinu. Čiže si rozhodnite, kto tú 6 bude mať imrvere. Pôjdeme v hadíku, stále v hadíku. Bátik, budeš mať tú 6? To je kolikátá, to je zadek, jo? To je zadek, presne tak. Jo, jo. Dobre, tak za mnou v hadíku. Nalepiť sa na stenu. Teraz vám poviem, ako sa bude pikovať stena. Tí dvaja, čo sú teraz za mnou, tak si ma sprava obídu s tým, že ten, ktorý ide ako druhý, má stred ulice, ten, ktorý ide ako tretí, čiže Cazer, ty budeš mať pravú stranu vrch a ulicu, OK? Ostatní to budú sťahovať ku stene, tam, kde som teraz ja. S tým, že Batík má chrbát. Všetci chápu? Jo. Tak, Co pomáham. když dáte dvakrát C, tak můžete mířit za chůze, jo? Kontakt na ulici, na hlavnej ulici kontakt. Neutralizovaný. Na konci ulici kontakt. Huli, preber mi stranu, Huli, prosím ťa. Nejaký vizuál ešte? Nevidím nic. Nevidím nič. Taky nic. Nevidím nic. Dobre, späť do formácie, nalepiť sa na ľavú stranu budovy. Kontakt prava. Vrchu niekde zo strechy. Zo strechy, áno. Minus, neutralizovaný. No mi prestala Tlačíme. fungovať baterka. Ty vole. Popri stene, bacha na tú šestku. To je ono, tlačíme stále vo formácii. Ulice, izolát. Pekná. Stále na 12 cez tú ulicu. Niekto z tej ulice na konci ulice strieľa. Na blízko vyberal. Na konci ulice. Dobrý, je tu hej, ten napravo. To je ono. musím se zavázat. Roman, chod sa na mňa pozrieť. Ještě tam běhá vzadu. Ale za náma běží bacha, jo, záda. Ošetrujem. Jo, ale bije bacha, máme na prdeli.
pravej strane. Máme na 6 kontakt. Peky to si ty? Peky to si? Potom sa vpredu. Vysun to viacej do tej uličky, prosím ťa, kryj mi pravú stranu. Na 6 nevidím nič. Batík, sledujte. Tady už je taky dobrý, tady vyběhli dva. Dobre, na pravej strane Peky ho podporí Huli a pôjdete po pravej strane, my pôjdeme po ľavej strane, OK? Cazer a Batík pôjdu po našej ľavej strane. Stále znížená silueta a pomaly. Vidím s tebou. Ale držte sa po pravej strane tejto ulice, pôjdeme na jednej ulici, len na jednej ulici. Dobrá. Hele, záda, nabíhaj. Máte vyzúval niekto? Mám, záda. Prebieha na stred. Neutralizovaný. Musím sa užetřit. Dobre, držíme stále, čakáme. Ještě na tam běží ze zadu. Počuj, čím dá chôdzu? Dotrlo C. Jo, je tam. To nefunguje, to není baterka. Co to dám? Aha, vidím. Možná rovnou asi by to bylo dobrý, ano. Normálně, pomůžeš mi prosím tě ušetřit? Jo, hele, ten hodně krvácí, vole. Dobre, sleduj ulicu, Huli. A už mi hodně tady dostal, ty vole. Sleduj ulicu. Jo, dobrý. A máme tady běžet další. Peký Máte budeš to dobrý. s Cazerom vzadu, máte to, držte si to. Prečo mi nejde dať bandáž? Počkej, čo to je za blbosť? Čo to je za kravinu? Už ide. Dobre, si OK, ešte ti dám krv, dobre? Jasný. Dávam Pekimu krv. OK. Cazer, budeš mať s Batíkom zadok, OK? Pri týchto kontaktoch. Si prvý, čo sťahuje na zadok. Peky si dobrý. Díky. Roman späť do formácie, ak si ready a môžeme pokračovať. Cazer, Batík, budeme pomalinky, pojeme dopredu. Huli, Peky, ideme. Som ready. Máte našu ľavú stranu, my budeme mať vašu pravú stranu. Ok. Rozumím. Čechá kontakt, zastavte se na chvíli. Stojíme. Minus. Tohle Peky je dole. Peky je dole. Zober ho a stiahni ho Roman, nie na tejto ulici. Ostatní kryjeme. Dám ho tady do boku za barák. Hej. Já vás tam jdu kraj. Prvý bude mať 12. Batík, Cazer, viac to vráťte dozadu, viacej to dozadu vráťte. A držte to viacej, hlbšie vzadu. Nemá hard rate, dávam CPR. Rozumiem. Držíme stále pozíciu. Mám mu dát adrenalin. Ešte ne, počkaj. A nemu nič není, tak neviem prečo. On asi ztratil hodně krve, protože on byl fakt na sračky, měl ten trup Dobre, úplně dávam skoro mu červený. epinefrín. Huli, ty sleduj ulicu, ja som... Jo. Huli, máš so mnou 12, hlavnú ulicu. Zadok máme pokrytý. Já radši čekuju tady tu pravou, vole. Tam je taky taková ulička. Pekná. To je presne toto krytie, čo treba držať. Preto ste hlbšie vzadu. Mohli fakt dávej bacha na tu uličku, akorát tam tady ten cíplák šel. Ale, tam běží. Dole. Jinak tam běží dost širokým pojem. Já jsem nad tím teď taky přemýšlel, říkám, ty vole. Huli, poď sem. No, jsem Daj tady. mu CPR-ko, teraz hneď. Jo. Mám CPR.
Dávam mu plazmu. Pořád okolo, jo? Áno. On nemá puls, ale nemal krvácanie. Ja si myslím, že nemá ani tlak. Ešte mu zmerám teraz. Ale s tou plazmou to dá dokopy. Puls má slabý, pokračuj. A slabý tlak má, no. Nechtěl by ten adrenalin mu Ja už som mu dal, ja už som mu dal. Jo, takhle. Dobre, ten hard rate mu ide hore, sleduj, ja mu dám zase CPR-ku. Alebo dobre, dokončí Jo, ho. už dával dokola. Dokončí ho a ja ťa vystredím zase. Už nemôže mu nič inšie byť, len ho naštartovať. No, dobrý. Hele, už je nahozený. Dobrý, díky. To bylo Počkaj. No, ty si asi stratil tlak. Mal si... Niečo ťa hitlo a iba ťa to dorazilo, lebo nemal si ani krvácanie. Peky je na bacha, tady nohách. je civil. Kontakt za vami! Tady je civil. On má bomby na sebe, bacha, on má bomby na sebe, od neho! Preč od neho. Čo sa stalo Batikovi? Vysielačka. No, že hodil asi nějaký flash nebo něco takového a vůbec se neviděl. Môžeme ísť? No, som ready. Jo, můžem, no. Pokračujeme vo formácii, Tady máte našu ľavú, Jo, my jo. máme pravú. Musíte nám ju vyťahnuť. Lebo máme tu roh, nechcem tam ísť, musíte to vy vytlačiť, pravá strana to musí vytlačiť. Hele, máte to tam čistý. Bacha na střechy, jo. Minus, neutralizovaný. Strava. Hej, je dole. Poďte, tlač. Ešte vidím vizuál v baráku. Čo to tam je? Nemám kontakt vôbec. 1-4-0 hore balkón. Nemám vizuál, bratu, nemám vôbec On nič. tam tancuje, alebo čo? Vidím ho. Není to Počkaj, civil? a čo to je? To je civil? Není. Minus, zneškodnený. Pokračujeme. Pozrám vám stále tú pravú stranu. Puli, máte ju pokrytú. Musíte nám ju zase vy vytlačiť. Hele, bacha, vole, je tam nějaká věž. Já ještě to zkontrolujem. Ale nikoho nevidím. Rozumiem. Nalepiť na pravú stranu všetci teraz. Teraz všetci na pravú stranu budov. Kontakt na 12. Dostal som zásah. Dobre, počkáme, daj sa dokopy, Roman. Držíme pozíciu. Čistá. Dobrý, čekuju. Huli, presne to, čo pozeráte, áno, super, držte to. Ale Na téhle mi to není čistý, jsou všude na balkonech, na střechách. Budeme to sťahovať do tej ulice, čo kryje teraz Huli. Jo, už ho vidím, no. Som dobrý. Sťahujeme do tej ulice, kde je Huli. Huli, Peky, pravá strana, Roman, ja, ľavá strana. Ostatní dvaja, čo sú vzadu, to rozložte. Huli, teraz si kryjeme každý svoju stranu, ja mám ľavú, ty máš pravú. Oka. Hele, je tam ve okně. Já přebiju. Roman za mnou. Sú tu dvere, máme tu Dvere, pôjdeme dnu. Roman, otváram, ideš dnu, okej? Počkaj, krížom. Pozrite aj budovy, treba začať hľadať civilistov. 2-2-0. Neutralizovaný, počkaj, prebíjam. Je neutralizovaný. Dobre, Roman, budem ti otvárať, pôjdeš dnu, okej? Poď. Otváram. Ježiš, dobre, okej. Máme civilistov, chlapci, stiahnite k našej ľavej pozícii, sme na ľavej strane, potrebujeme to tu zaistiť.
Kontakt 120. Okno. Dobrý je dole. Jsem nad váma na střeše. OK, máme civilistov, chlapi. Tohto kokotka si vezmeme. To som dal teraz do OK. ruské pásu. Chlapi, všetci na našu pozíciu, tam kde sú civilisti, dovnútra do budovy, poďte. Toto kokota zastrelíme. Ste všetci v tej budove, kde sú civilisti? Jo, jsem tady. Dobre chlapci, všetci si namerte na toho buzeranta vyjebaného. Nie na tých civilistov, Batík, prosím ťa. Všetci ste ready? Budem to odpočítavať, poviem vám ako. Bude to 3, 2, 1 a štart a vtedy budeme strieľať, OK? Ste ready? Ready. 3, 2, 1, štart! Neutralizovaný. Dobre, civilistov máme. Civilisti tu ostanú s tým, že potrebujeme najprv vyčistiť tú alfu, takže späť na uličku a späť do formácií. Zaznačím si miesto, kde sú civilisti. Já budu mít za chvíli asi hlad. Nikoho to nezaujíma. Z nejvíc sil, kurva. Hele, Patíku, pojď s náma, budem tou pravou zase. Dobre, vytlačame hlavu. Pokračujeme stále, ideme stále rovno. Neutralizovaný. Čurak vyjebaný zalezený. Čúrame náda. Bacha na tie balkóny spíčené. Nad vámi má kontakt, baráku. Nemám vizuál. Dobrý je dole. Pekná. Aby sme ktorú stranu pozreli? Túto. Že keď pôjdeme tazeto. Tohle je to lepší křížem, ty vole. Kluci. Dobre. Je. To. Koukejte Musíme sa vpravo, nejako nebudem rozložiť. to Rozmýšľam, ako by sme to rozložili, aby sme vedeli pokryť väčšiu to časť mesta pokryť. Vyčistíme túto hlavnú ulicu ešte. Pokračujeme. Křížem, Kontakt! Tomu jebete, neprestrelné. Roman je dole! Au, kurva, já jsem nějaký dostal někaj, bacha. Je neutralizovaný. Roman dostal do hlavy. To ti jebe, dám ho. Potrebujem pomoct tým Romanom. Já jsem ztratil hodně krve, vole, počkejte, já si musím taky nějak to. Daj sa dokopy, musíme daj sa dokopy. zavazovat Romana, dělejte, vole. No. Jo, dávam ho dokopy tiež. Dejte Dostal do když hlavy. Ulici taky někdo. Dobre, už nekrváca. Skontroluj mu prosím ťa puls, budem kryť. Puls má silnej. Dobre, takže mohol by za chvíľku stať. Ten zmrt v tom baráku je dole, jo? Okay. Dám mu morfin. To má hlavu. Je to dobré, Jo? jenom bezvědomí. Já se taky musím dát trochu do rychtiku tady, já jsem ztratil, vidím piču úplně. Ty po mně pálili zhruba z 90, jo? Baka. Má silný puls, jo, to jak dostal do hlavy, tak asi jenom vyplej. To by mohol za chvíľku stať. Ještě mu zkontroluji tlak radši. Nízkej, má nízký tlak. Místí do černého pytle a mrtvoli. Já jsem na to taky koukal, no. Na mu CPRko? No, já nevím, no. To asi na tlak nepomůže. Takže puls má silnej.
Jo. Ale jak si plesknu krev? Nedá si, keď nie si medic. Aha. Ale mě to asi spadne. Nepřišly žádný zprávy. A kontakt? Ty koko, to odkiaľ? Co jsem to do píči udělal, vole? Já jsem pomylem zbláčk. Doufám, že jsem ho netrefil. Ne. Koko, tak Ty som vole. sa lákol, čo ti jebe. No já jsem se lek taky jak svině, vole. Já jsem omylem zvlášť důležit tlačítko, než jsem chtěl, ty vole. Mě to vyhodí teď, no, za chvíli. Slyšíte mi? Počujeme ťa. Jo, tak odpovězte. Hele, ne, má ty vole. slabý puls, vole. Dávám CPR. Na mape by nám nejde malo vybehnúť potom chalani Extraction. Skúste niekto pozrieť mapu, jak Jo, kriem ulicu. To už vyběhlo, myslím. Já ho vidím na mapě Extraction. OK. Dá sa Roman hore a ideme tam. Já myslím, že jsem něco chtěl říct. Nic nevíš, jako teda. Jo, hele, už jsem vypíčenej. Hele, už je nahozený, dobrý. Hele, já bych potřeboval taky to najebat trochu krve, jo. Trochu Roman víc. už je hore, môžete dať dokopy. Čo je ty vole, čo si tady som urobili? Já jsem píči. Dali jsme tě dohromady. Tak. Si dostal hlavu, tak si byl asi v šoku. Pak si málem dostal další, vole. No, to je ono, ty krávo, to bylo tak centimetr vedle tvý ruky, vole. Dávam krv, Batíko. Já si zatím skočím pro pivo, jo. Čo ti Jo, Matěj si musí dát krev, prostě, víš co. Hele, čekujte, když tak tu ulici hlavně. Aby se Ja něco mám zaistenú, nepovedalo. stále mám 12 zaistenú ja. To troubení skurvený, ty vole, to bych rozkopal do píči, Všetci ty vole. ostatní sú v poriadku? Yes. Jo. Počkáme ešte na oného, na Batika a ideme na Extraction Point. Ty si mi dal autoheal? Hej. Rozmýšľal som nad tým, že musia byť dva vojaci, lebo ty si mal straty veľa krvi. Ty si mal kritický stav. To by sme ťa nikdy nevyliečili, vieš. Budú musieť byť dva medici, lebo keď toto nastane, tak nikdy ten medic sa hore nedá. Ale já nemám čas, tak to napíšu potom. Tak já už jsem Paláci něco se dělá, nevidíš. Na chvilku počka. Dobre, vraciame sa naspäť na Extraction Point. Že som to zmákli rýchle. Ešte musíme tých civilistov zobrať vlastne do piče. Já jsem to teď mazal do píče, ten bod. To jsem To to. nevadí, je to tady ten barák napravo. Jo, máte to. Jo, mám ho tiež zaznačený. Hlavne stále buďte ostražití, aby sa niečo nedojebalo. Boli, tebe sa to trúbenie podľa mňa najviac páči, aj doma to budeš počúvať. Ty píčo, mě už z toho jebe, ty vole, já mám chuť si rozmlátit hlavu o stůl, ty vole. Koko, kde sú tí civilisti? To je na té klimatizace, jo. Klimatizace to hraje, jo. Kde sú tí Ty si civilisti? kokot? Však tu boli tí civilisti, ne? Tu boli, 100%. Já střím do klimatizace, z který hraje to troubení pojebaný. Jak jsou to ne? Ty krávo. No chlapci, ruky hore. Hele, můžete mi dát ještě krev. A prečo? Protože někdo střílel, vole, já jsem ji dostal, vole. Ty máš 1000 ti tečie pomaly. Jo, no, dobrý, už teď, jo, už vidím ty, ale že ztratil hodně krve, víš. Jo, tak to bylo asi ode mě, sorry Matíko, jak jsem No. tam hned nestřílel na tu No, klimatizaci. když jsi říkal, že jsem to dostal odrazem, vole. Zoberte niekto ešte toho jednoho civilistu. Dobre, poďme.
Zajímalo by ma, či tí civilisti berú damage, keď máš takto pred sebou. To je plot na Keď pozerám na to, jak to je spravené, tak si myslím, že oni tady vlastne ani nie sú. Myslíš? Vyskúšam? Ja ti dám full heal. Okay. To je si druhý strany přijeli, pozor. Vidíš ho? Vymazalo ho. To položilo. To je, můžem stát, ty vole. Koľko na jeho to zabilo? Roman si vezmi. On dostal IKčko úplne ako regulérne. I'm innocent, I swear. Co se stalo? Skúšali sme, že či ten civil, keď máš pred sebou, či ti berie damage, vieš, že keď niekto na teba vystrelí. A on normálne ti berie ten damage, ty koko, však jeho to zabilo a Romanovi nič. Jo, jakože ho můžeš používat jako štít. Hej, no. Huli, už sa vzdialujeme z tvojej obľúbenej hudby. Jo, to je dobře, bro. To už mi začíná být líp. Už mi přestává test krev z očí a z uší, bro. A tie ambientné zvuky sú ako brutál. No. To veľmi oživilo. A taký mod dobrý, ty kokot, vieš, jednoduchý. A... Keď sa s tým vyhral, vieš, tak dáš všade tých cvrčkov a kraviny. A by si to úplne ako mal užívať. Škoda, že tie ambientné zvuky sme nemali do tej kampane vo Vietname, tam by sa to veľmi by sa to tam využilo, vieš. No. A dlho sme nemali len takúto, že misiu, že Navy Seals, kámo, strašne dlho. Nemali sme, no, akože... Ja už som aj mal chuť takto strieľať. Trocha taktiky. To piče, nevidím cez toho skurveného kokota nič. Nechcete přibrzdit s Romanem, abych šel třeba před váma. Hýbaj. Tam si mal dávno byť. Běžíte jak postřelený, ty vole. To piča je zošut, to čo som, do čoho som sa chytil, kurva. Nevidíte z toho kokota nič? Malinište. Malinčie. Ale to koľko ešte? No. Niekde na pobreží by mali byť lode.
vidět. Máte niekto tie lode? Jo, máme. Ideme tam. Severní strana. Potvrdzujem. Naložme to do jedného. Uvidíme, koľky sa zmestia. Co to je za koukání, ty vole. Noska. Ty, když tam vole, Skúste si sadnúť do toho prvého. Klofedatel, ty vole, nemůžu. Už je to plné? Kde to má bod na naloženie? Mne to ešte ukazuje, že passenger seat, pozri. Teď můžu, jak někdo vylez. Počvachtá kunda, ty vole, to môžeme. Ten civilista vyjebaný, ty kokot šoferuje normálne, pozri na kokota. Musím to pušnúť. Zoberte mu niekto oný. Práva šofér, tak kto s ním sedí v lodi. No. Rozbehni to. Nastartuj to, pičo. Počkaj, ešte ťa trošku potlačím. Dávaj, kokote. No daj plný... No! Dobre. A my ostatní sa dajte. Čiže nás posuniem. Stoj! Vole, mě to jeblo, kurva. Sadaj! Já už nemůžu. Ja sa. Trojčlená loď, ty vole. Ja mám utopiť ty dementy. Pozrite na Pekio, jak si mi sedí, ty kokot, jak baron. Kde mám utopiť? Au! Môžeme ísť, ideme rovno, len rovno choďte, poďme. A je to. GG, chlapci.